kultúra bola už od dávna takou mojou srdcovkou. Možno si ešte spomínate, podľa ktorý z vás, v roku 1988 som nastúpila do vtedajšieho kultúrneho a spoločenského strediska v Devíne. Znie to honosne, ale bola to vlastne jedna miestnosť, ktorej bola zároveň aj knižnica. Je to ten priestor oproti škôlke dnešnej. Z tejto jednej miestnosti som sa snažila tak rozbiehať nové aktivity, nové kultúrne podujatia a nadväzovala som samozrejme aj na tradície, o ktorých mi Devinčania hovorili, že v Devíne kedysi fungovali a bežali. Dodnes niektoré z týchto podujatí, ktoré som vtedy naštartovala, fungujú, ako napríklad fašiangy, oslavy Medzinárodného dňa detí, výstava ručných prác Devinčanov, mikulášska zábava. To všetko boli veci, ktoré mi vtedy spôsobovali takú radosť, že ozaj Devinčania sa na to chytali a zapájali sa už v tom čase. Podujatí od januára až do decembra je v Devine toľko, že skutočne musím ich prečítať, lebo nie je možné si to zapamätať, tak veľa ich máme. Čiže začneme niekde v zime folklórnou veselicou a plesom devínskym. Nasleduje spravidla fašiangová zábava pre seniorov. Ďalej tu máme pravidelne už charitatívnu zbierku Podelme sa. Na sklonku jary, a teda na rozhraní leta sa organizujú spravidla devínske hody, vinárska súťaž Devínsky strapec, organizujeme Deň otvorených záhrad, oslavujeme Deň detí, v lete pre turistov a návštevníkov Devína letné rytierské hry na hrade. Naši požiarníci udržali tradíciu súťaže o pohár starostky. Máme tu jesenné vínobranie, úžasné podujatie je Šarkaniada, do ktorého sa zapája čoraz viacej nielen Devinčanov, ale aj Bratislavčanov. Tamto stúpa účasť rodín s drakmi, ktoré prídu priam aritmetickým radom. V rámci mesiacov Husík starším organizujeme jubilantskú plavbu loďou, máme jesenné zdobenie tekvičiek, na pamiatku zosnulých máme také pietnú spomienku na obete Dunaja. Pred Vianocami tá súťaž všetkých šikovných pekárov, kuchárov, Devínsky peceň a výstava ručných prác Devinčanov, mikulášske večierky pre seniorov i pre deti a rok končíme úžasným vianočným programom, ktoré nacvičujú naše mamičky samé pod vedením spravidla niektorej z nich, a to sú skutočne odborníci, a vždy pred Vianocami zažívame úžasný, krásny, nádherný detský vianočný program. Pokiaľ som dobre počítala, tak tých kultúrnych podujatí v priebehu roka sa v Devine organizuje cirka 20. Tu sa ma viacerí pýtajú, ako je to možné v obci, ktorá je v nútenej správe a vlastne má peniaze veľmi na knap. Jednoznačne je to vďaka tomu, že máme tak úžasných ľudí, úžasných Devinčanov, ktorí svojou prácou, svojim prispením, svojou organizáciou, vystúpeniami umožňujú organizáciu týchto podujatí. Skutočne je to o Devinčanoch, o devinských umelcoch, o ľuďoch ochotných priložiť ruku k dielu, o tých, ktorí sa zapoja. Deti sú už pomaly profesionáli, nemajú problém vystupovať na javisku a pred verejnosťou. Naposledy sme mali nacvičený program muzikálový, bol to muzikál Snívajte s Veronikou, kde decká úplne perfektne vystúpili už na viacerých miestach a všetci nám tento program závidia. Čo ma veľmi teší, je, že v Devine sa obnovujú vinárske tradície. Najmä známy devinský rybezlák zažíva skutočne v poslednej dobe takú obnovu, oživenie, a o rybezlák je aj veľký záujem u našich susedov. Viacerí starostovia sa ma pýtali, prečo tu nemáte priestory, kde by mohol prísť celý autobus s turistami. Som veľmi rada, že sa otvorili v poslednej dobe 2 pivničky aj pre verejnosť. Máme pivnicu u Pála Kukela, pán Vlček funguje už dávnejšie a rodina Mrázikových otvorila pod hradom Devín tiež veľmi peknú vinnú pivnicu. Tieto tradície sú akoby zorganizované pod Malokarpatskou vínou cestou, do ktorej je to občianske združenie, do ktorého sa zapojil aj Devín. Náš spolok vinárov a vinohradníkov je veľmi aktívny a Malokarpatská vinná cesta, ktorá sa uskutočňuje 2-krát do roka, v posledných 5
razoch, keď sa organizovala, začína už v Devíne. Máme tu vždy pivnicu číslo 1 u nás na Devíne. Šport je taká osobitná kapitola, ktorá ma zatiaľ veľmi mrzí, že je veľmi, povedala by som, slabá, má takú slabú základňu. Kedysi v Devíne boli športové tradície, bola tu telovýchovná jednota Tatran Devín, ktorá mala k dispozícii futbalové krásne ihrisko, škvárové ihrisko pod hradom Devín. Žiaľ, ešte za starostu Novotného sa tieto priestory zmenili. Jeden na miesto štadiónu sú to vlastne stavebné parcely. Škvárové ihrisko pod hradom Devín takisto prešlo do správy Slovenského vodohospodárskeho podniku. Bývalý futbalový štadión sa už nedá zachrániť, jednoznačne je v súkromných rukách a je to stavebná parcela, kde je nakreslený projekt. Tento sme aspoň zaregulovali do pre Devín priateľnej podoby, ale snažíme sa ešte zachovať priestory pod hradom Devín na bývalom škvárovom ihrisku, kde rokujeme so Slovenským vodohospodárskym podnikom spolu so športovým klubom, ktorý by tu chcel zriadiť priestory pre šport a rekreáciu. V tých skromných podmienkach, ktoré šport v Devíne má, zatiaľ organizujeme pre seniorov cvičenie raz do týždňa pod vedením odbornej inštruktorky v telocvični v základnej škole. Pravidelne každoročne sa pred Vianocami koná stolnotenisový turnaj a posledné 2 roky sme sa zapojili do cyklosúťaže, zatiaľ medzi Devínskou Novou Vsou a Devínom. Nazýva sa Párkové preteky a počítame, že v budúcom roku, keď bude hotový cyklomost do Schlosshofu, že predĺžime trasu týchto pretekov. Už sme mali prvé rokovania s organizátormi z obce Engelhardstetten, čiže zo Schlosshofu do Devína prepojili by sme 2 krásne turistické body.